späť, traste sa. Pure evil. Pure evil, tomuto sa hovorí omen. Tomuto sa hovorí znamenie. Tuto na stene je nápis Pure evil, čisté zlo. A pozrite, kde sme. Tuto sme za ľudí. Už máme znamenie. Toto som potreboval počuť. Čo hovoria elity, čiže my, médiá. No Kuciak ani Palach to nebol. Už to vieme. Ešte raz. Čo hovoria elity, čiže my, médiá. No Kuciak ani Palach to nebol. Už to vieme. Toto som potreboval počuť. No Kuciak ani Palach to nebol. Tak vážení, toto je scéna z filmu Ježišovi Kristovi. Tu vidíme, toto je Ježiš Kristus, toto je Ponský Pilát a tento je Barabáš. Lotor, zločinec, Barabáš. Prečítame si z písma svätého. Pilát mu povedal, čo je pravda. A ako to povedal, vyšiel zase k Židom a riekol im. Ja nenachádzam na ňom viny, ale u vás je obyčaj, aby som vám na Veľkú noc prepustil jedného väzňa. Či teda chcete, aby som vám prepustil toho kráľa židovského? Oni však znovu skríkli volajúc. Nie toho, ale Barabáša. A ten Barabáš bol Lotor. Počuli ste slovo Božie. A tak ako Ponský Pilát s plným vedomím, že Ježiš Kristus bol nevinný, vydal Ježiša Krista na ukrižovanie. Toto som potreboval počuť. Ako Ponský Pilát, sudkyňa Pamela Záleská s plným vedomím, že generál Milan Lučanský bol nevinný, nebola mu preukázaná žiadna vina, presne ako Ježišovi Kristovi nebola preukázaná žiadna vina. Ale za pokriku zo synagógy Satana denníka N, keď hovorím o pokriku plemena Vreteníc a synov diabla z denníka N, o tomto hovorím. Ukážem vám tu niečo teraz. Toto je video, čo som spravil v roku 2018. Pozrite toto video. Je to z 24. februára 2018. No, tuto sme na Jarošovej. Pojdeš do celé video, tam uvidíte jasnú manifestáciu satanickej sily. Jasná manifestácia zla satana Antikrista. To bolo v roku 2018. Aké to bolo prorocké video. A tu tátok, služobnička satana Antikrista. Plným vedomím, že generál Lučanský bol nevinný, nikdy mu nebola preukázaná vina, presne tak, ako Ježišovi Kristovi nikdy nebola preukázaná vina. A s plným vedomím,
že Mako, Judáš, bol vinný ako ten lotor Barabáš. Ale napriek tomu za pokriku tých synov diabla zo synagógy Satana denníka N vydala ho do väzenia. Toto som potreboval počuť. Ako vieme, že vedela, že generál Lučanský bol nevinný? No veď generál Lučanský sa nikdy žiadnemu zločinu nepriznal a nikdy nebol usvedčený zo žiadneho zločinu. A taktiež vedela, že Judáš, Mako, sa priznal zločinu. Že bol vinný už zo zločinu ako Barabáš, lotor Barabáš. Toto som potreboval počuť. A ten lotor Mako bol zneužitý denníkom N, keď kričali, chceme Barabáša oslobodiť. A tento Barabáš, Mako, ostal na slobode pod zámienkou, že môže byť ovplyvňovaný nevinným generálom Lučanským. Sudkyňa Pamela Záleská, vy ste veľmi dobre vedeli, že v tom prípade, aby ste vyhoveli prokurátorovi, ste mali dať do ochrannej väzby Judáša Barabáša Makoa a generál Lučanský by ho v žiadnom prípade nemohol ovplyvňovať. Vy ste to veľmi dobre vedeli, pani Záleská. Toto som potreboval počuť. Ako Ponský Pilát vydal na ukrižovanie Ježiša Krista, vy ste vydali generála Milana Lučanského do väzby, ktoré už živý nevyšiel. Toto som potreboval počuť. Pani ministerka Kolíková, vy ako ministerka spravodlivosti, vaša povinnosť je dohliadať nad spravodlivosťou v tomto štáte, aby spravodlivosť bola vykonaná. Vám to nedocvaklo, že generál Lučanský bol nevinný? Vám to nedocvaklo, že Mako bol vinný, pretože sa priznal? Vy ozaj považujete za spravodlivé uväzniť nevinného človeka pod zámienkou, aby neovplyvňoval svedka, ktorý na ňo ukázal prstom a ktorý sa priznal k zločinu, miesto toho, aby ten svedok bol vzatý do ochrannej väzby a tak sa zabránilo ovplyvňovaniu. Vám to nedocvaklo? Ste pokrytec. Vy ste to, čo Ježiš Kristus nazval plemenom vreteníc a synovia diabla. Ste odhalená. Toto som potreboval počuť. Ježiš Kristus povedal farizeom, zákonníkom a pokrytcom: ako újdete rozsudku pekla a pekelným plameňom. Ako vy újdete rozsudku pekla a pekelným plameňom. Ježiš Kristus jasne naznačil, že pokrytectvo je niečo, čo sa neodpúšťa. Pokrytectvo je niečo, čo ani Ježiš Kristus neodpúšťa. A preto sa ich pýtal, ako ujdete rozsudku pekla a pekelným plameňom. Toto som potreboval počuť. No Kuciak ani Palach to nebol. Ani Kuciak, ani Palach neboli vydaní súdnou mocou na umučenie ako Ježiš Kristus. Toto som potreboval počuť. A ani Kuciak, ani Palach neboli vydaní súdnou mocou na umučenie ako generál Milan Lučanský. Toto som potreboval počuť. Ty plemeno vreteníc. Z lásky je späť, traste sa. Takže tak. Toto, čo sa stalo, je na okamžitú demisiu ministerky. Nakoniec on to aj povedal. Pani ministerka, už dávno, nie že zvažujete, už dávno ste mali byť, už dávno presluhujete. Milan Žitný nie je nejak blízky ani Smeru, ani bývalej koalícii, dnešnej opozícii. Nemá najmenší motív byť nejak akože chrániť zlodejov alebo niečo podobné. Takže ja mu verím. Navyše je to človek, ktorý dal veľmi zásadná obvinenia a nikto si nedovolil to spochybniť. A
respektíve dať na ňoho trestné oznámenie, že klame, že vymýšľa si a podobne. Toto svedectvo je absolútne kľúčové a v tomto svetle sú všetky tie neskutočné trapnosti, ktoré boli tá tlačovka Kolíkovej s šéfom väzenskej správy Ivanom, ktorý tuším, že 3 dní pred oficiálnym dôchodkom podal demisiu. Absolútne smiešne. To je totálny výsmech. Toľko lží, čo povedala tá ženská, to je niečo neslýchané. Akože za žiadnych normálnych okolností by nemala prežiť ani deň na svojom poste. A teda verím a dúfam, že bude odvolávanie v parlamente. Samozrejme, z princípu to nemôže dopadnúť tak, že by dali opozícii šancu odvolať. Ale keby mali troška súdnosti, tak ju sami stiahnu, lebo to je niečo neskutočné. A samozrejme, toto ešte nič neznamená. Táto kauza odkryla niečo neslýchané, čo sa deje v tomto štáte.